Pozdravujem všetkých a hlavne tam toho pána tam vzadu. Tak začal sa nám školský rok a teraz by som vám rád ukázal, jak si dotvoríme tričko lusknutím prsta. Poďme na to. Vybereme si najprv tričko. Ja to zoberieme volačo. Čakať, to máme. Vybereme si napríklad biele. Áno. My si ho pekne zložíme na stôl. Nakašírujeme. To. A teraz to ideme lusknutím prsta. Čo je? Kokos. Fú, áno. Nevyšlo to. Takže asi sa volačo pokazilo. Stále to nefunguje. Možno, že na budúce. Prajem pekný deň a šťastný školský rok.